Také sťahovanie, aké vám teraz ukážeme, ste asi ešte nevideli. Žeriav dnes v Tornali prekladal unimobunky z jedného miesta na druhé spolu s nábytkom. Obyvateľom sa však nové miesto nepozdáva. Tvrdia, že ide o bývalé smetisko. Tu sú takí potkáni, tak minulý rok normálne také malé decko hrízalo. Oni sa majú hanbiť. Aj takto reagovali obyvatelia na ich sťahovanie. Prekladať unimobunky musela prísť ťažká technika, a to len o 100 metrov ďalej. Aj napriek tomu však boli ľudia rozhorčení. Nepáči sa im, že samospráva údajne prekladá bunky na bývalé smetisko. Možnosť presťahovať ich mimo mesta však obyvatelia odmietli tiež. Tam je plno potkanov, to bolo proste smetisko. Máme možnosť dať ich aj mimo mesta, ale to odmietajú, takže iná možnosť nie je. Nábytok si mali ľudia z buniek vypratať, keďže tak nikto z nich neurobil. Žeriav ich prekladal aj so zariadením. Ešte máme tam aj posteľ, všetko, lebo včera sme ešte tu spali. Presťahovať sa o necelých 100 metrov ďalej musí 14 rodín aj s malými deťmi. Bez elektriniky, ako primitívni ľudia, dakedy v jaskyniach, čo boli, bez všetkého, bez vody. Maloletí deti 5 mal. Tu bývame tiež bez vody, bez elektrinu. Voda je, budú ju mať o 100 metrov ďalej. Elektriku majú oni na vlastné meno. Nový bytový dom pre sociálne slabšie rodiny sa začne stavať už čoskoro. Aj obyvatelia unimobuniek si môžu podať o byt žiadosť, nesmú však mať voči mestu žiaden dlh. V mnohých takýchto unimobunkách býva aj 10 ľudí. Všetky by na nových miestach mali stáť ešte tento týždeň. Z Tornale pre televíziu JOJ, Martina Molčanová. Špeciálny vyšetrovací tím našiel v kauze Gorila ďalšiu korupciu.